Vážené predsedníctvo, dámy a páni, dovolte mi odprezentovať našu kazuistiku venujúcu sa Crohnovej chorobe, ktorá sa začala už teda v ranom detstve. V podstate už pri odberaní anamnézy sme zistili, že dvaja starší súrodenci našej pacientky exitovali. Bolo to teda už v koncom 80., začiatkom 90. rokov, v podstate minulého storočia, na bližšie neurčené nešpecifické črevné zápalové ochorenie. Kompletnú dokumentáciu rodičia nedoniesli, takže viac sme o diagnostike tohoto ochorenia u nich nevedeli. Dieťa malo ešte dvoch súrodencov, brata a sestru, ktorí boli zdraví. A takisto u rodičov alebo v ďalšom širšom príbuzenstve neboli nejaké známky ochorenia zažívacieho traktu. V podstate v osobnej anamnéze počas tehotenstva a teda v ušom perinatálnom období nebola nejaká závažnejšia patológia. A dieťa bolo teda prvýkrát vyšetrené v gastroenterologickej ambulancii v prvom mesiaci, alebo teda ku koncu prvého mesiaca, pre prítomnosť krvi v stolici. Stolice boli rečie, ale dieťa dobre prospievalo, malo objektívny fyziologický nález a bola teda suponovaná diagnóza alergie na bielkovinu kravského mlieka. Samozrejme boli robené základné laboratórne vyšetrenia bez nejakej patológie, mala negatívne kultivácie. Bola teda zahájená eliminačná dieta, avšak vzhľadom k nelepšeniu stavu a teda pozitívnej rodinnej anamnéze na IBD bolo dieťa kolonoskopované s nálezom potvrdzujúcim Crohnovú chorobu a bola teda zahájená liečba mesalazínom, prednizonom a prevedená na aminokyselinovú formulu. Pred pol rokom života sa rozvinuli teda fistuly, ktoré boli rektolabiálne a rektovaginálne. Dieťa bolo bolusovo preliečené kortikosteroidmi, do liečby bol pridaný azatioprím, pre CMV infekciu bola preliečená virostatikami a pre teda opakované uroinfekcie, purulentnú secernáciu z fistúl dostávala dlhodobo antibiotika. V 13. mesiaci bola poprvýkrát vyšetrená na našom pracovisku, kde stolice už boli upravenejšie, bolo ich asi 5-6 krát denne, neboli nejaké vyslovene riedke, nebola tam prímes krvi. Slabšie prospievala a pretrvávala secernácia z početných fistúl. V vstupných laboratórnych vyšetreniach bola teda mierna elevácia zápalovej aktivity, trombocytóza, mierna leukocytóza, hraničný hemoglobín, v podstate bez nejakej inej závažnejšej patológie. Bolo teda kontrolované endoskopické vyšetrenie na vyšetrení horného gitu bez nejakých jednoznačných zmien konzistentných teda s Crohnovou chorobou s postihnutím horného zažívacieho traktu. A pri vyšetrení teda dolného gitu bol teda histologicky aj makroskopicky bola potvrdená Crohnova choroba v aktívnom štádiu, dominantne teda s postihnutím rekta a s postihnutím hrubého čreva diskontinuálneho charakteru. Terminálne ileum bolo bez patologických zmien. Bolo teda pokračované v komplexnej liečbe, v hyperkalorickej výžive a v 19. mesiaci pre pretrvávanie perianálnych fistúl bola teda vyvedená chirurgami axiálna kolostómia. Dieťa bolo prechodne na enterálnej výžive nazojenálnou sondou. Tu môžete vidieť teda tie ústia fistúl, tu a také kondylómy teda v tej perianálnej oblasti. Po pol roku teda tejto starostlivosti bolo realizované chirurgom rektoskopické vyšetrenie s nálezom teda stopkatých kožných výrastkov. Bola tam cirkulárna stenóza, ktorá teda bola rozdilatovaná. Neboli tam nejaké jednoznačne prítomné viditeľné ústia fistúl, tá sliznica bola taká krehká, ale teda pri kontrole o mesiac už opätovne teda tie fistuly sa roztvorili a boli tam teda dominantne teda fistuly ústiace do vestibulum vagíny. A teda vzhľadom k závažnému priebehu ochorenia, k neúspešnosti dosavadnej medikamentóznej, nutričnej a chirurgickej liečby pri vysokej aktivite, hodnotenie teda pediatrickým indexom aktivity Crohnovej choroby, bola v 28. mesiaci zahájená biologická liečba infliximabom, chimerickou protilátkou proti tumor nekrotizujúcemu faktoru alfa. V podstate po úvodnej indukčnej liečbe sa klinický stav pomerne zlepšil, tie fistuly sa redukovali, mali len minimálnu intermitentnú secernáciu, niektoré sa pouzatvárali, index aktivity poklesol a ten klinický stav bol teda relatívne stabilizovaný, dieťa chodilo na ambulantné kontroly a v podstate v 5. roku života bola teda opätovne prijatá pre intermitentné bolesti brucha v oblasti umbilika, ale pri dobrej chuti do jedla tie stolice boli primeranej konzistencie. Laboratórne opätovne elevácia zápalovej aktivity, leukocytóza, mierna anémia, pomerne výrazná sideropénia.
Bola teda kontrolovaná kolonoskopia cez stómiu, kde teda bolo potvrdené, že v úseku teda nad stómiou je ochorenie stále aktívne. V tom aborálnom úseku boli teda fistuly zhojené, neboli tam prítomné nejaké zápalové zmeny a následne teda ešte doplnené CT vyšetrenie brucha a panvy za účelom teda vylúčenia prítomnosti abscesov a fistul, ktoré teda detekované neboli. V podstate dieťa bolo následne teda opätovne u neho zahájená liečba kortikoidmi, ktorú už vtedy nemalo a bolo opätovne prijaté v 5,5 roku pre výraznú inflamáciu v oblasti umbilika. V podstate hneď prvý deň hospitalizácie sa spontánne evakuoval periumbilikálny absces. Dieťa malo vysokú zápalovú aktivitu, leukocytózu. A v podstate bolo robené MR vyšetrenie s nálezom teda už známej Crohnovej choroby, dominantne teda kolickej formy. A boli početné, neviem, či to až tak dobre viditeľné, ale početné fistulácie do perikolického tuku. Aj tu. A potom teda veľká fistula, ktorá odstupovala zo stómie a ustila na povrchu kože periumbilikálne. V podstate fistuly boli teda lokálne ošetrované, dieťa bolo na totálnej parenterálnej výžive, dostávalo podľa citlivosti antibiotika, prednizom bol opätovne teda navýšený. A po zastabilizovaní stavu bola biologická liečba zmenená teda na adalimumab, monoklonálnu humánnu protilátku proti tumor nekrotizujúcemu faktoru alfa. Avšak ani po tejto liečbe sa ten klinický stav nejak veľmi nezlepšil. V podstate pretrvávala elevácia zápalovej aktivity, aj keď teda s miernym poklesom. A pri CT vyšetrení boli teda nájdené početné podkožné abscesy v týchto oblastiach. Periumbilikálne v okolí fistuly, ktoré boli teda drénované, tie fistuly boli, teda tie abscesy boli drénované, ošetrované, opakovane dieťa dostávalo antibiotika podľa citlivosti, ale teda napriek tomu došlo k postupnému rozvoju flegmóny v oblasti teda laterálnej časti brucha a hrudníka a dieťa exitovalo na multiorgánové zlyhanie. Tu je potom, sú viditeľné zápalové parametre, v podstate tieto sú pri narodení a vtedy, keď bola teda Crohnová choroba diagnostikovaná a potom tu od toho 5. roka postupne teda zhoršujúci sa stav. V podstate Crohnová choroba, ešte jeden slajd, ktorý je venovaný imunostatusu. Samozrejme, že v priebehu toho, ako bolo dieťa u nás vyšetrované, sme opakovane prešetrovali imunostatus. V podstate úvodne sa zdalo, že je tam porucha v oblasti nešpecifickej bunkovej imunity, ale potom kontrolné vyšetrenia už boli v norme. A v podstate už tesne vlastne pred exitom pacientky sme ešte dorábali cytokínový profil, kde bola nájdená teda zvýšená hladina interleukínu 10. U nás je teda norma 10 pikogramov na mililiter. Čo sa týka Crohnovej choroby, je to ochorenie, ktoré je určite v predmete záujmu pediatrov vzhľadom k tomu, že takmer u tretiny pacientov sa toto ochorenie rozvinie pred 20. rokom života. V rámci teda pacientov s Crohnovou chorobou môžeme vyselektovať skupinu detí, u ktorých sa toto ochorenie rozvinie už pred prvým rokom života. V podstate hovoríme o tzv. Včasne nastupujúcej Crohnovej chorobe, ktoré je teda nutné odlíšiť od IBD-like ochorení, ktoré sú často charakterizované monogénnou dedičnosťou a odlišnou etiopatogenézou. Veľmi často sa na vzniku týchto ochorení podieľajú primárne imunodeficiencie. V podstate prečo je nutné odlíšiť tieto ochorenia už v časnom detskom veku, je najmä to, že títo jedinci väčšinou nereagujú na štandardnú imunosupresívnu liečbu. U niektorých môže byť nápomocná teda biologická liečba, ale väčšinou tá štandardná liečba nezaberá. Veľmi často sú ku klinickému priebehu pridružené iné prejavy ako opakované infekcie, rôzne autoimunitné prejavy, kožné prejavy, ekzémy, rôzne exantémy. V rámci diferenciálnej diagnostiky by sme u týchto detí mali vylúčiť jednak primárne imunodeficity, jednak metabolické ochorenia, napríklad glykogenózu 1b, alergické a infekčné enterokolitídy, na ktoré sa teda ale myslí. A v podstate, pokiaľ by sme sa zaujímali o genetickú predispozíciu týchto ochorení, v súvislosti s IBD bolo popísaných takmer 300 génov, ktoré môžu teda predisponovať pacientov k rozvoju týchto ochorení. V súvislosti s monogénovými poruchami je to takmer 40 génov, ktorých niektoré sa môžu prekrývať. A jedným teda z týchto génov je gén, ktorý sa teda zúčastňuje, alebo pri jeho poruche dochádza k poruche signalizácie mediovanej interleukínom 10, ktorý je teda produkovaný viacerými bunkami a má významný antiinflamatórny účinok, patrí teda medzi antiinflamatórne cytokíny, ktorý ovplyvňuje mechanizmy špecifickej a nešpecifickej bunkovej imunity a pôsobí prostredníctvom transmembránového heteromerického komplexu, ktorý je zložený z dvoch reťazcov.
V podstate patrí medzi esenciálne imunoregulátory zažívacieho traktu a v podstate v súvislosti s IBD má kľúčovú úlohu v tom, že ovplyvňuje intestinálnu homeostázu a toleranciu komenzálnej flóry. Preto pri poruche signalizácie mediovanej interleukínu 10 dochádza k strate tolerancie na komenzálne baktérie. Pri poruche interleukín 10 signalizácie môže dojsť teda k dysfunkcii samoregulačného cytokínu, jeho teda zníženým hodnotám alebo poruche receptora pre interleukín 10, ktorý teda sme predpokladali už následne teda postmortem našej pacientky. A v podstate vzhľadom k predominantnému účinku na imunitné a hemopoetické bunky sa predpokladá kuratívny efekt transplantácie kmeňových buniek. Niektoré aj pomerne nedávne práce predpokladali, že pri substitúcii interleukínu by sa pacienti mohli zlepšiť, ale tie aktuálne štúdie tieto závery nepotvrdili. V podstate krátko po smrti našej pacientky v lete 2012 bola publikovaná veľká štúdia nemeckých autorov, ktorí prešetrili 66 pacientov s časným nástupom IBD pred 5. rokom života a teda hľadali alebo teda pátrali u nich po poruche signalizácie mediovanej interleukínom 10 a vlastne zistili, že 16 z týchto pacientov mali teda deficit v interleukín 10 mediovanej signalizácii. U všetkých týchto pacientov došlo k rozvoju refratérnej kolitídy s perianálnym postihnutím pred 3. mesiacom života. Čiže ako najvýznamnejším typickým klinickým znakom mali teda prímes krvi v stolici, neprospievanie, mali abscesy, perianálne fistuly, ale aj extraintestinálne prejavy. V podstate všetky tieto prejavy boli aj našej pacientky. Trpela opakovanými febríliami a infekciami, takisto mala folikulitídu, artritídu kolenného kĺbu a mala teda opakované aftózne lézie v dutine ústnej. Pri kolonoskopii sú títo pacienti charakterizovaní závažnou diskontinuálnou kolitídou s hlbokými ulceráciami a pseudopolypmi. A v podstate v terapii všetci títo pacienti podstúpili tú klasickú liečbu, ktorú poznáme, exkluzívnu enterálnu výživu, antiinflamatórnu imunomodulačnú liečbu, ileostómiu, resekciu čreva, ktorá v podstate nebola ani u jedného z nich úspešná. A v podstate u 5 pacientov bola zrealizovaná alogénna transplantácia kmeňových buniek, ktorá teda indukovala klinickú remisiu počas nasledujúcich 2 rokov sledovania. Tu sú potom teda zábery od tých pacientov, ktorých oni prešetrovali. A takisto in vitro došlo k reparácii signálnej dráhy sprostredkovanej interleukínom 10. V závere tejto veľkej práce teda autori odporúčajú všetkých pacientov skrínovať deficit interleukínu 10 alebo interleukínu 10 receptora u všetkých pacientov s častým nástupom Crohnovej choroby s perianálnym postihnutím. V podstate od tejto doby bolo publikovaných viacero prác zaoberajúcich sa touto tématikou a tým by som sa vám teda chcela poďakovať za pozornosť.